Dámy a páni, dovoľte, aby som vás srdečne privítal na prvej spoločnej tlačovej konferencii predstaviteľov strán Modrý Európske Slovensko v minulosti, dnes už Modrý Most Híd a našej partnerskej strany predstaviteľov politickej strany Most Híd 2023. Srdečne vítam pána predsedu Šojmoša aj podpredsedov politickej strany, rovnako ako podpredsedníčku a podpredsedov našej politickej strany. Vnímam tento deň ako významný míľnik. Nie len z pohľadu blížiacich sa parlamentných volieb, ale aj z pohľadu zápasu o demokraciu a prosperitu našej vlasti v budúcnosti. V spojenectvu medzi Modrými a Mostom Híd som sa veľmi potešil. Napriek tomu, že nebolo veľa času, sa nám ho podarilo dosiahnuť, pretože to spojenectvo je nesmierne prirodzené. Vždy sa darí veciam, ktoré sú prirodzené, ktoré nie sú umelo vyfabrikované. Tá prirodzenosť spočíva predovšetkým v blízkosti našej ideovej orientácie. V identite hodnôt, ktorým rovnako dôverujeme, tak na strane Mostu Híd, ako aj na strane nás, Modrých. A toto dáva, táto príbuznosť a blízkosť hodnotovo-ideová, dáva veľkú pravdepodobnosť a šancu, že budeme spolu pokračovať aj programovo. Celé roky som Slovensko vnímal vo všetkých relevantných dimenziách. Vždy som vnímal, že Slovensko nie je iba Bratislava alebo Západ, ale že sú to aj Košice, Východ, že to je aj Orava, Kysuce, Sever, ale vždy som veľmi intenzívne samozrejme vnímal aj južný vektor našej vlasti. A otvorene sa vám chcem vyznať k tomu, že som veľmi rád sa pohyboval a stále sa rád pohybujem aj v okresoch južného Slovenska. Od Dunajskej Stredy až pro Čieru nad Tisou, kde som písal svoju diplomovú a potom aj dizertačnú prácu. Chcel by som vám pripomenúť, že zmysel pre občanov, ktorí sa hlásia nielen k maďarskej národnosti, ale aj ďalším, som najlepšie preukázal v praxi. Len vám skromne pripomínam, že bol som prvý premiér, ktorý do svojej prvej vlády pozval troch reprezentantov a maďarskej komunity, alebo občanov, ktorí sa hlásia k maďarskej národnosti. V prvej som mal troch ministrov, v druhej dokonca štyroch. A musím povedať, že odviedli skvelú prácu. Samozrejme, aj dnes si uvedomujem, že tzv. Menšinová téma nie je minulosťou. Že aj dnes sú témy, ktoré juh Slovenska trápia, ktoré trápia nielen ľudí, ktorí sa hlásia k národnosti maďarskej, ale aj rusínskej a iným. Veľmi dobre viem o záujme maďarskej komunity, o záujme predstaviteľov strany Most Híd, aby sa práva občanov, ktorí sa hlásia k národnostným menšinám, iným národnostiam, aby boli legislatívne ukotvené. Veľmi dobre viem o ich záujme skvalitňovať národnostné školstvo. Detailne som sa s niektorými reprezentantmi strany Most Híd v nedávnej minulosti rozprával o potrebe skvalitní zdravotnícke zariadenia v mnohých okresoch južného Slovenska. Toto si nielen uvedomujem, ale považujem to aj za nesmierne samozrejme, že s takýmito témami predstavitelia Most Híd 2023 prichádzajú, budú prichádzať a nájdu vo mne veľmi pozorného poslucháča. Vo mne aj v našej politickej strane. Takže, dámy a páni, aj s istou radosťou som vás dnes vítal na našej spoločnej tlačovej konferencii. Len pred hodinou a pol sme dostali aj formálne písomné vyrozumenie z ministerstva vnútra. Pôjdeme do parlamentných volieb na spoločnej kandidátke Modrý Most Híd. Ja sa z toho aj úprimne teším a chcem môjmu kolegovi, dlhoročnému kamarátovi Lacimu Šojmošovi aj poďakovať aj zagratulovať. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, Mikuláš. Dámy a páni, dovolte mi začať trošku tak netradične. Včera som bol účastníkom jednej
z nedeľných diskusných relácií a opäť som sa utvrdil v tom, že chcem spolupracovať s tými, ktorí v súčasnej turbulentnej dobe a v komplikovanej geopolitickej situácii, v ktorej sa nachádzame, nezablúdili. My sa nikdy nepostavíme na stranu bezbrehého populizmu, vyvolávania strachu a nenávisti. Na stranu, kde za vlastnú neschopnosť, napríklad za neschopnosť Slovenska čerpať prostriedky z európskych fondov, obvinujú Brusel, čiže toho, kto nám tie peniaze reálne dáva. My namiesto budeme hľadať účinné procesy na čo najlepšie čerpanie týchto peňazí, lebo Slovensko to potrebuje. My sa nepostavíme na stranu, kde spochybňujú smerovanie našej krajiny. Budeme sa biť o to, aby sa hnev, frustrácia a strach ľudí nebola zneužitá na zvrátenie tohto nášho smerovania. A kto chodí s otvorenými očami a ušami, vidí a počuje, že nám to reálne hrozí. A s kým iným by sme mali strážiť našu euroatlantickú orientáciu, ak nie s tými, s ktorými sme pred 10 ročiami našu krajinu do EÚ a NATO doviedli. Neviem, či máme počkať na kolegov. Mne napadlo tiež, že pôjdem od znova. Asi to nie. Ale počkám minútku. Počkaj. Možno budú potom o nás písať pekne. Dúfame. Rýchli som. Takéto privilégia nemá ani teatri u nás. Markíza, aha. Ready? To nebolo po maďarsky. Nie. Sme súčasťou západu, dúfam. Môžeme? Takže s kým iným prirodzene by sme mali strážiť našu euroatlantickú orientáciu, ak nie s tými, ktorými sme 10 ročiami našu krajinu do EÚ a do NATO doviedli. A s kým iným by sme mali postaviť hospodárstvo a ekonomiku krajiny na nohy, ak nie s tými, ktorí to už raz v 98. po Mečiarovi dokázali. A s kým by sme mali skultivovať politickú kultúru a spoločenskú debatu, ak nie s tými, ktorí si odborné diskusie o vážnych témach pamätajú, lebo ich otvárali a takisto riešili. Dámy a páni, v Moste Híd sme schopní konštruktívnej spolupráce. Dokázali sme to aj tým, čo už aj pán predseda spomínal. S pánom Dzurindom sme sa, aj s pánom Modrý, sme sa relatívne krátkej dobe dohodli na spoločnom postupe. Chceme ísť ďalej so spoľahlivými partnermi. Prioritou Mostu Híd je rozvoj zabudnutých regiónov, čo však nie je možné bez toho, aby sa krajina ekonomicky otužila. Sme presvedčení aj o tom, že k znižovaniu regionálnych rozdielov bude potrebná pozitívna diskriminácia menej rozvinutých regiónov. Našou pridanou hodnotou je znalosť oblasti menšinovej politiky. Kľúčovými oblastiami, tak ako už to aj odznelo, pre národnostné menšiny je kultúra a školstvo. A podľa vzoru Kultminoru budeme presadzovať fond na modernizáciu národnostných škôl. Samozrejme, chceme pokračovať aj v diskusii, ktorá sa už začala o komplexnom nejakom zákone postavení národnostných menšín na Slovensku. Na Slovensku dnes všetci politici hovoria, že im ide o Slovensku.
Aj nám ide o Slovensko, všetkým, ktorí tu stojíme. Nám ide o ekonomicky skonsolidované Slovensko, ktoré vie, kam patrí, ktoré je konkurenciaschopné, príťažlivé pre zahraničných investorov, aj pre domácich podnikateľov a hlavne, ktoré je perspektívne pre ďalšie generácie. My chceme také Slovensko, ktoré sme si v roku 1989 a 1998 vysnívali aj pre seba, aj pre naše deti. A za to budeme robiť spoločne. Ešte raz. Nech sa vám páči. Nech sa páči. Ďakujem pekne, Gábor Cimer, denníku ISO. Chcem sa spýtať na ďalšie také špecifické témy, ktoré sa týkajú menšiny. Či ste sa o nich dohodli alebo nie. Čo sa týka napríklad dvojitého občianstva. Budete mať na to taký spoločný postoj vo vašom programe? A ešte je tam jedna téma, že proaktívne využívanie Benešových dekrétov štátom na získanie majetku od jednotlivých osôb podľa národnosti. Či ste sa dohodli v takýchto témach? Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za otázku. Veľmi priama a poctivá odpoveď bude, nemali sme šancu. Keď sa pozriete, aký je dnes dátum a keď si pustíte v mysli film posledných týždňov, tak tá dynamika bola veľmi, veľmi rýchla. Témy, na ktoré ste sa opýtali a nepochybne aj na ďalšie, ktoré rezonujú a môžu rezonovať na juhu Slovenska, nepochybne sa na stôl dostanú. Dostávajú sa teraz, dostanú sa v krátkom čase. Keď budeme predstavovať program spoločný, nepochybne to bude dobrá príležitosť, aby sme sa, povedzme, vedeli konkrétnejšie vyjadriť. Ale otvorene priznávam, že nebola najmenšia šanca doposiaľ ísť hlbšie programovo. Neviem, či chceš niečo dodať. Toľko zatiaľ. Od oboch. Môžem teda takú doplňujúcu otázku, keď môžem na pána Šojmoša, že Most Híd v tých menovaných dvoch témach, vlastne aké stanovisko má, čo bude presadzovať v tom spoločnom programe? Budeme presadzovať v tom spoločnom programe hlavne to, čo si myslíme, že bude dôležité a čo si myslíme, že vieme splniť. A tak, jak pán predseda hovoril, budeme o tom debatovať. Ten program sa teraz vytvára a budem rád, keď budeme vedieť posunúť aj tieto témy, ktoré ste si vyspomenul dopredu, lebo sú témy také, ktoré jednoducho zaťažujú aj nás teraz, aj a z minulosti by to bolo dobré nejakým spôsobom uzavrieť, aby nás to ďalej nezaťažovalo. Takže budeme o tom určite diskutovať. Napríklad, musím povedať príklad, keď sme už o mečerových amnestiách, ako dlho sa to riešilo, kým sa to doriešilo. Ale sa to doriešilo, lebo sa našla sa na to politická vôľa a ochota. Ja dúfam, že aj tieto témy, ktoré sú veľmi ťažké, historické, sa vyriešia. Budeme o tom určite spoločne robiť, lebo je to záujem oboch strán. Ďakujem. Áno, máme predstavu. My sme sa s pánom predsedom Šojmošom dohodli, že detailami nebudeme vás veľmi zaťažovať. Kľúčové je politické posolstvo, ale potom predsa len možno jednu konkrétnu informáciu vám ponúkneme. Poprosím prvého podpredsedu našej strany, aby vám ju poskytol. To kľúčové politické z môjho pohľadu, čo vám chcem povedať, je, že doposiaľ sme sa dohodli na všetkom, čo je potrebné pre podanie spoločnej kandidátnej listiny. Tá generálna politická dohoda tu je. V týchto hodinách, doslova v týchto hodinách, zrychlujeme práce tak na programe, čo bola predchádzajúca otázka vášho kolegu, ako aj na technických záležitostiach, personálnych záležitostiach, možno na našom dnešnom krátkom rokovaní, ktoré predchádzalo tlačovej konferencii, to nezaznelo tak explicitne, ale de facto dnešným dňom začneme pripravovať spoločnú kandidátnu listinu. A k tomu vlastne by som chcel tú konkrétnu informáciu. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ako bývalý novinár dokážem pochopiť vaše očakávania. To znamená, že radi by ste odtiaľto odišli s nejakými konkrétnymi menami. Možno poradím, poviem to tak, že veľmi jasne, jednoznačne, jednomyselne sme sa dohodli na tom, že lídrom tejto kandidátky bude pán Mikuláš Dzurinda, že dvojkou kandidátky bude pán László Šojmoš. No a následne budeme
tú kandidátku na striedačku doplňať ľuďmi z Mostu Híd, ľuďmi zo strany Modrí. A samozrejme, situácia je stále otvorená a my sme, stále to opakujeme, pripravení našu kandidátku otvoriť aj ďalším politickým stranám. Takže jej finálnu podobu spoznáme 2. júla. Dnes oznámil príchod, alebo teda návrat, pán Mikloško. Pán Bugár nechystá návrat? Tak on sa jasne vyjadril, aspoň tak sa vyjadruje doteraz, jednoznačne, že on už s aktívnou politikou skončil, že sa stará hlavne o vnučku a je tak aj šťastný. Samozrejme, nezavrel na politiku. Samozrejme, že aj keď ho pozvú, tak tú svoju mienku a tie skúsenosti odovzdá aj povie. A čo ma nesmierne teší, tak to povedal, že ho tento projekt a to naše spojenstvo jednoducho, jednoznačne, že to podporuje a že bude podporovať aj v kampani, aj v ďalších krokoch s tým, s čím on môže, s tými skúsenosťami, ktoré za tých 30x rokov v tej politike nazbierala. Nie je ich to málo, ja si myslím. Nech sa vám páči. Dobrý deň, Lajos Šparami, Tereska. Vaše rokovania s demokratmi sa stroskotali minulý týždeň. Rokujete teraz ešte s nejakými inými subjektmi? Pán podpredseda tu povedal, že môže sa vaša kandidátka rozširovať. Či náhodou nerokujete s Maďarským fórom, respektíve s Novým demokratom? Máte ešte čas do 9. júna s Pani Milin? Áno, myslím, že tá vaša otázka je aktuálna, vecná. Odpoviem na ňu asi tak, že priestor tu je, ale ak sa náhodou podarí tento priestor nejak zmysluplne vyplniť, tak radi budeme o tom informovať. Ale nechceme ďalej vzbudzovať nereálne očakávania alebo špekulovať. Normálni ľudia sa stretávajú, konzultujú. Ja neskrývam, že sa stretávam a rozprávam sa aj s pánom Šimonom, aj s pánom Hegerom, ale žiadne formálne rokovania v tejto chvíli neprebiehajú. To, čo vidíte dnes pred sebou, toto je pevná os, to je fundament, to je základ, takto sme rozhodnutí, čo neznamená, že ak sa relevantná politická formácia alebo jednotlivci neozvú, že budeme necitliví a neochotní načúvať. Ale v tejto chvíli nemôžem potvrdiť žiadne formálne rozhovory s nejakou inou ďalšou politickou stranou. Nech sa páči. Následne 24. ste boli na osobnej návšteve ministra Šimka, ministerského vnútra, a 25. niekto sú zaregistrovali ako túto druhú stranu, pričom váš partner bol skôr požiadal ministerstvo 19. až len o 4 dní neskôršie zaregistrovali množství ako vás, ktorý ste mali neskôršie ten kongres. Čiže žiadali ste ministra Šimka nejakú pomoc s zrýchlením vašej registrácie? Nie, pán Šomodi, ani mi to nenapadlo. Nežiadal som ministra Šimka. To stretnutie, tá moja návšteva u ministra Šimka nebola moja iniciatíva. Pán minister ma pozval. Pozval ma kvôli bezpečnostným témam. Viete, že dnes začína v Bratislave velikánska bezpečnostná konferencia GLOBSEC. Šimka zaujímalo, ako vnímam bezpečnostnú situáciu v regióne, lebo vedem think tank Európskej ľudovej strany a táto téma je vysoko prítomná v našej expertíze. A potom v širších súvislostiach sme o bezpečnosti v Európe, však máme vojnu za humnami, hovorili veľmi, veľmi podrobne, ale ani mi nenapadlo niečo také so Šimkom diskutovať. Oceňujem vaše znalosti, alebo teda presnosť vašich informácií, ale viacej k ním neviem nič povedať. Išli sme normálne klasickou, štandardnou cestou,
Po kongrese sme doručili spolu s generálnym sekretárom našej strany všetky relevantné písomnosti na ministerstvo vnútra. Nikomu som nevolal, nič som neurgoval, nič som neurýchľoval. Bol som spokojný, že to podanie tam je, lebo keby bol pán Kolár vyhlásil voľby, tak už to podanie urobiť nemôžeme. Čiže myslím, že s veľmi pokojným svedomím vám môžem povedať, že nič za tým nehľadajte. Tá otázka prvá, tu je skôr možno otázka na pána predsedu Šemoša, ale ja sa k nej vyjadrím politicky, ak dovolíte. Pozrite sa, my pôvodne sme sa zaregistrovali pod značkou Modrý Európske Slovensko. Strana pána Šojmoša, alebo teda naši maďarskí priatelia, sa zaregistrovali pod stranou Mosty 2023. Napokon sme sa zhodli vo veľmi priateľskej atmosfére, že to trošku aj skrátime, zjednodušíme. My sme vynechali Európske Slovensko, dohodli sme sa s pánom Šojmošom, že to bude taký hashtag alebo pekný slogan na spoločný dovolie Európske Slovensko. Spája nás to. Európa, ako ste počuli aj vo vystúpení pána Šojmoša, aliancia, civilizačné ukotvenie nás veľmi spája. No na strane druhej, strana Mosty 2023 odsekla to číslo. Čiže to je veľmi normálne. Mne imponuje, že ten názov je kratší, lebo sú politické strany, ktoré majú strašne dlhé názvy. Televízia JOJ ma skúšala nedávno, aby som zopakoval názov jednej tejto politickej strany. Nevedel som to urobiť, lebo je veľmi, veľmi dlhý. No a dovolte mi na záver, ako bardovi slovenskej politiky už pomaly povedať, že môj, kým budem žiť, tak symbolom Mostu hit pre mňa bude, či sa to niekomu páči, alebo nepáči, Béla Bugár, Laci Šojmoš, pán primátor a Agus Filaková. S jeho otcom som slúžieval, poznám pána primátora. Boli sme na gymnáziu v Maďarskom, pred pandémiou to ešte bolo. Čiže toto sú ľudia, ktorí sú pre mňa absolútnou identitou, symbolom a zároveň aj zárukou, že môžem povedať to, čo som povedal v úvodnom slove, keď som hovoril, že sme si ideovo, hodnotovo absolútne blízki. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Dobrý deň, Dolosová Markýza. Prosím vás, za akými očakávaniami idete do tohto spojenstva? Koľko percent by vás uspokojilo? Začnem tým, čo mi nebudete mať ako za pekné, že nebudem hovoriť o percentách. Nikdy v živote som to totiž nerobil. Ľahšie sa mi odpovie na tú vašu prvú otázku. No ideme s plným nasadením. Zdá sa mi, že sa dostávame na veľmi významnú križovatku na Slovensku. Nechcem dramatizovať, nikdy nebudem strašiť, lebo poradili sme si s Mečiarom, poradíme si aj s Ficom. Teraz je tá situácia komplikovanejšia o to viac, že nestačí povedať, že otočíme to nazad, alebo teda, že jednoduchá zmena, že nie Fico a je to vybavené. Teraz je to komplikovanejšie, lebo nechceme recidívu, Robert Fico, ale nemôžeme pokračovať ani v tom, čo sme tu žili 3 roky, ktoré viedlo k chaosu, ako aj sám pán premiér Heger označil. Teda potrebujeme takú kvalitatívnu zmenu a kvalitatívny obrat, aby sa Slovensko začalo zviechať. Toto je naše očakávanie, toto je naša ambícia. Povedzte mi, kto iný dnes môže predstúpiť pred verejnosť a povedať, uverte nám, lebo my sme už dokázali, že to dokážeme. Ja si pamätám Rimavskú sobotu a okresy na Slovensku, kde sa nezamestnanosť šplhala k 30%. Bab aj prekročila 30%. Pamätám si, že sme nevládali splácať faktúry za železnice, elektrárne, ďalšie štátne monopoly. 6 mesiacov, až 12 mesiacov sme nevedeli splácať faktúry. Slovensko bolo bez devizových rezerv. A napriek tomu sme ho dostali do stavu, keď sa o ňom písalo tak, ako to máte na tomto foldri. Süddeutsche Zeitung, New York Times, Európsky Tiger. Teda my sme to už dokázali. A dnes je chvíľa presne na takúto statočnú reformnú politiku, ktorá upokojí Slovensko a začne riešiť jeho skutočné problémy. Toto sú naše ambície. Do toho pôjdeme plnou silou. Percenta potom verím napokon, že aj prídu. Čiže Eduarda Hegera ste odpísali? Nič také som pani redaktorka nepovedal. Nič také som ani nemyslel, ani v náznakoch som neindikoval. Len som povedal, že tá politika, teraz nebudem sa zamýšľať, či sa budeme venovať pánovi Hegerovi, alebo by sme sa nemali skôr venovať pánovi Matovičovi, pánovi Sulíkovi. Nechcem takéhoto rozhodcu robiť, komu by to pomohlo však. Ale pána Hegera som určite neodpísal.
SNP nasledovalo vás ako zo zakladaní Novej strany. Že môžete potvrdiť tento pomer aj vy? Ja neviem potvrdiť tento pomer, keďže to neviem. Jedno je isté, že kolektívny orgán platformy Most Weed, to znamená ten kolektívny orgán, ktorý sme my nazývali SNEM, ktorý založil tú platformu, zvolil vedenie tej platformy, kolektívne zo 45 členov tohto orgánu 38 odhlasovalo, že Most Weed vystupuje z aliancie. To je fakt. A to je ďalšia vec, už je samozrejme v budúcnosti, otázka budúcnosti. Začíname vytvárať regionálne štruktúry, začíname vytvárať tam, kde potrebujeme ešte nejaké orgány, tak tam tie štruktúry. A samozrejme začneme a začíname budovať túto stranu na stabilných základoch, keďže, jak ste hovorili, neviem, či 80%, ale v každom prípade z republikového predsedníctva z piatich štyria a z predsedníctva Mostu Híd tam zostali dvaja z 12, či koľko. To znamená, nechcem to ani rátať, lebo to je zbytočné sa tu nejak prihadzovať čísla. Fakty sú fakty. Strana sa zakladá na tom, že ako sa rozhodujú orgány strany a orgán strany povedal jednoznačne, že odchádzame z aliancie a tým súhlasím aj tu s pánom predsedom, že s nami odtiaľ odišla aj tá esencia, ktorú Most Heat do tej, nie, esenciu som povedal, esencia tie hodnoty, ktoré Most Heat tam pri vstupe doniesol. Tento pokus vám nevyšiel. Dámy a páni, ak ešte je záujem, tak nech sa páči. Veľmi pekne sa vám chcem poďakovať za hojnosť účasti aj za vaše otázky. Ja teším sa, že sa budeme v tejto zostave a pevne verím, že aj s vašou hojnou účasťou stretávať aj v budúcnosti. Ďakujem, prajem vám všetkým pekný deň. Ďakujeme pekne. Ďakujem pekne, dovidenia.